Vítaj doma, nová sušička potravín od Tescomy. Papa, stará sušarka do gžibov. Táto sušička má prakticky obdĺžnikový tvár a má 5 stohovateľných rošťov. Je možné na nej nastaviť časovač na 12 hodín a teplotu maximálne na 70 stupňov. A počúvajte, aká je tichučká. Vydáva iba naozaj jemne pukavý zvuk. A musím povedať, že v porovnaní so starou sušičkou suší naozaj rovnomerne. Rošty nie je potrebné presúvať hore-dole, vymieňať. Naozaj, tak ako položíte, tak to aj máte, tak vám to usuší. Po 8 hodinách krásne usušené ovocie.